že viac menej detí, hej? Ne. Zostriham toto. Každý má všetko, máme kartičky poistenca. Áno. V autobuse, lebo tu vám bude teplo. Mohli aspoň večer povedať, nie? To je super. To prepadne, veď pozrite okien. Koľko ľudí tu zomrelo? Pozri, tu není bezpečné, človek sa mi pozoprní. Jaj. Čo nás vyšli, a to sa mi nepáči. Dobre, to nie je dobré, najhoršie nebolo, lebo to tam je. Ja neviem. Oni sa stali. Kurva, tu není zabradlie. Marek? Dobrý, to ma neraj inakšie. Čo je to? Marek? Dávaj ti pohľad. Lebo tu nie sú na každej strane zabradlia. Marek, vidíš tam to v hlavičke? Na tom ideme teraz konať. Nádherné vodopády, nádherná rieka. A Marek, tam je nič, a sme tunak. Janošíkové diery. Nič, to je slabota. Sme asi tunak. Došli sme ku Janošíkovým dieram. Keby sa to mohol No, nie to. A je to nádhera. Takže tak. Ahoj. Takže takto to krásne vyzerá. Toto je nádhera. Toto je krása prírody. V druhej najlesnatejšej krajine na svete Slovenska. A nikto to poriadne ani nepozná. A je to nádhera. To je celkom nebezpečné, lebo sú tu len skaly. Keď není tu žiadne zabradlie a sme v podstate v údolí.
proste v priesmiku. Ok, žiadna ozvena. Máme zábradlie. Sice to nevidíte, ale extrémne sa to lígoce. Lígoce sa to. Tunak je krásne červená hora nádhera. A prešli sme údolím. Takže pokračujeme ďalej. Dobre. Takže sme tu na krásny potôčik, nám stále sprevádza. Niektoré časti sú trošku nebezpečnejšie, ale stojí za to prísť. Je to nádhera. Chcem ísť tu na zase. Stojí za to prísť sem aspoň dve. Aspoň jeden raz v živote sa musíte prísť. Ľutujem, som tu nebola skočie. Dobre, musím vypnúť kameru, aby som si dával pozor. Pardon? Až teraz sme tu na Jánošikových dierach. Je to tu nádherné. Zvyšok cesty nebudete vidieť, lebo si budem musieť dávať pozor a nebudem vyťahovať mobil. Nemáme žiadne zábradlie. Všetko je tu nádherné. A sme tu! No,